Tú prednášku som nazvala Od Feiglera po Karfíka, aby som vlastne poukázala na to, aká pestrá a aká široká je tá architektúra, ktorú zaraďujeme medzi priemyselné dedičstvo v Bratislave. Feigler, tá Feiglerovci, to bola celá rodina staviteľov a architektov. Zaoberá sa s nimi detailne profesorka Pohaničová z tejto fakulty. Možno ste už čítali od nej niekoľko knižiek alebo článkov, ktoré napísala. Oni boli stavitelia, ktorí stavali nielen priemyselné stavby, ale aj stavby, ako je Bratislavská reduta alebo rôzne kultúrne stavby, inštitúcie. No a Karfík je známy český architekt, ktorý pracoval, ktorý sa preslavil tým, že pracoval pre továrnika Baťu. A keď cestujeme do zahraničia a vidíme tie krásne priemyselné pamiatky, priemyselné stavby s množstvom detailov, ktoré nás tak oslovujú, tak si niekedy možno hovoríme, že veď tej Bratislave toho toľko nemáme. A častokrát aj mnohé organizácie, napríklad UNESCO, alebo tých organizácií, ktorá sa zaoberá špeciálne priemyselným dedičstvom, sa zameriajú na tie špičkové stavby, čo je pochopiteľné, lebo nikdy nie je možné zachovať všetko, čiže sa vyberajú vždy nejaké prototypy tej ako najvydarenejšej, najšpeciálnejšej, najväčšej, najprvšej nejakej architektúry, technickej konštrukcie, ktorá sa prvá niekde objavila, čo je pochopiteľné. Ale niekedy práve týmto hľadaním tých najlepších extrémov si niekedy môžeme nevšimnúť alebo prehliadnúť tie veci, ktoré sú dôležité. A práve v Bratislave, ktorá má tie svoje historické a iné súvislosti také, že tu nám toho špičkového, nie že by tu niekedy nebolo to špičkové, ale možno na prvý pohľad, na to vizuálne, už to nie je tak ako badateľné. Takže vlastne takými hľadaním len toho najlepšieho, možno potom vycestujeme niekam napríklad do Francúzska, tu som vybrala na sklad takú zámerne takú fotografiu objektu Condition Public, ktorá je vlastne tak veľmi dekorovaná. Čiže vlastne to je stavba, ktorú pochopí aj laik, že to je niečo krásne. Lebo tá vizuálna stránka je naozaj niečo, čo v tej architektúre dominuje. Že nebudeme si klamať, že naozaj to vizuálne je aj pre toho laika najľahšie pochopiteľné. A aj keď nejaký architekt možno pracuje s tým, s tou stavbou dneska, keď to chce konvertovať a keď sa nájde peniaze na tú konverziu, tak je oveľa ľahšie, keď tá budova je krásna. Avšak, aby sme možno porozumeli tomu, že v akej situácii Bratislava je alebo bola, tak ja sa ešte skočím trošičku skôr pre to priemyselné obdobie, ktoré vlastne u nás sa datuje tak možno, že v druhej polovici 19. storočia začínajú sa tie továrne u nás viacej rozvíjať. A čo je pre mňa zaujímavé, čo sa dozvedela vlastne z publikácie od Antona Špíza, ktorý sa zaoberal špeciálne manufaktúrnym obdobím na Slovensku, bolo to, že tie manufaktúry sú niečím, čo vlastne bol takým krôčikom pred továrňami. A už tá situácia, ktorá bola v tých manufaktúrach na Slovensku a v Bratislave, vlastne dala také podhubie a možnosti tomu, aké továrne tu mohli vznikať. Špeciálne niekedy, možno, že aj historici niektorí, alebo máme taký pocit, že počas Rakúska-Uhorska nám tá situácia nebola úplne naklonená. Že my sme boli súčasťou toho Uhorska, ktoré bolo viacej agrárne, bolo tu menej rozvinutý priemysel a na rozdiel od napríklad českých krajín, ktoré boli veľmi industrializované. A vôbec akože Rakúsko bola tá industriálnejšia časť a Uhorsko bola tá agrárnejšia časť, tá poľnohospodárska časť. Tomu vlastne tam bolo viacero dôvodov. Práve Anton Špís komentuje, že to nebolo vyslovene nejaké ako nepriateľské nastavenie tej Viedne. Tam bolo veľa okolností, jednoducho to Uhorsko bolo jednak bolo úrodné, čiže keď tá politika rozmýšľala, kam čo bude smerovať, tak prirodzene vlastne do toho Maďarska tam sa rozvíjalo to poľnohospodárstvo. A naopak tie krajiny severskejšie, ako bolo aj Česká republika dnešná, tak tam v podstate bol ten priemysel. Ale ďalšia vec bola, že tá hustota obyvateľstva, ktorá pomáha tomu rozvoju priemyslu, v tom Uhorsku bola oveľa menšia ako v Českej republike napríklad a v Rakúsku. Takže tá podpora tu však ako bola. Z času na čas vždy vydali nejaké zákony, napríklad, že Mária Terézia vedela, že treba podporiť manufaktúry aj v Uhorsku. Na druhej strane
potom o pár rokov neskôr zase inými zákonmi trošku zabránila rozvoju. Tam boli tiež tie problémy, že u nás boli veľmi silné cechy. A cechy vlastne istým štýlom ako bránili rozvoju zase priemyslu. Pretože tie boli zamerané na to ako menšiu výrobu. Ale už vlastne v koncom 18. storočia vzniklo viacero manufaktúr. Napríklad známy vynálezca Kempelen, ktoré možno poznáte, založil podnik na tlačenie textílií. Tiež vznikla tu v Bratislave sukenka od obchodníka Strassera, bolo to potom viacero tiež nejaké manufaktúry v Podhradí a tiež napríklad výroba kočov. Ďalšia vec, ktorá bola špecifická práve pre Bratislavu, bolo to, že nám aj chýbali tí odborníci. Takže Špíc vlastne vysvetľuje, že nemôžeme sa to tak brať, že jednoducho to Rakúsko a Maďarsko nám neboli naklonené. Práve, že oni nám sa aj pomohli dotiahnuť to know-how tých odborníkov práve z nejakých nemeckých krajín. Čiže vďaka ním v podstate sem prišli potom tí ľudia a sa tu aj dlhodobo usádzali. Dokonca tu boli aj nejakí Holandiania, čo sem prišli a žili tu, založili tu svoje manufaktúry a vlastne to začiatky priemyslu. Takže tuto vlastne som vytiahla taký vetu z tej knihy, že majstrov domáceho pôvodu v manufaktúrach nenachádzame. Pretože oni neboli dosť odborní, čiže neboli dosť vysoko postavení v tých manufaktúrach, keby tam pracovali, čiže v podstate sa ani neškolili. Preto sme vlastne boli závislí a potom aj v tom priemyselnom období na špecialistov zo zahraničia. Tiež spomína v tejto súvislosti Pressburger Zeitung, že už sme neboli tak v začiatku 19. storočia dokonca, už tu sa tu objavovali prvé fabriky, ale ešte dlho asi potrvá v tom čase, kým sa naozaj tento priemysel rozvinie. Tu som robila takúto schémku, kde som vlastne naznačila, vychádzala som z tých údajov, ktoré poskytol práve Špíc o svojej knižke. Sú to vlastne údaje, ktoré súviseli s tým a dávali nejaký predpoklad tomu, aby sa priemysel na Slovensku a v Bratislave rozvinul. Asi viete, že dôležitým momentom bolo rakúsko-maďarské vyrovnanie v roku 1872, kedy sa v podstate aj uvoľnili možnosti, aby ten priemysel sa mohol rozvinúť. Ekonomické a ďalšia situácia bola priaznivo naklonená. Potom ďalšou situáciou, ktorá pomohla rozvoju priemyslu, boli tzv. Priemyselné zákony, to bolo viacero zákonov od roku 1881 až 1907, ktoré vlastne pomohli tým priemyselníkom tie továrne otvárať, robili rôzne daňové úľavy, stavebné, mohli si stavať tie továrne a nemuseli platiť toto dane nejaké obdobie, čiže 30 rokov to bolo. Čiže tam bolo rôzne, veľa okolností, čo vlastne tomu priemyslu napomohlo. Takže nie je to možné tak vnímať, že v tom Rakúsko-Uhorsku sme boli nejakí chudáčikovia, mali sme to ťažšie z nejakého dôvodu, ale ako náhle človek vidí tú komplexitu tej situácie historickej, tak vlastne vidí, že to, že aké to bolo, bolo veľmi komplexné a bolo z viacerých dôvodov, čiže nie je možné niekoho viniť za to, možno ako niekedy si myslíme, že my sme boli takí ako utlačení. Tá situácia bola komplikovaná. Čiže nemali sme odborníkov, bola tu malá hustota za obyvateľstva, čiže ten priemysel to bol možno neskôršie tu začal ako v nejakých západných krajinách, ako v Británii, kde už vlastne prvé továrne sa objavujú koncom 18. storočia. Toto je zaujímavosť, ale to asi neuvidíte, to možno v tej knižke. Tu je Bratislava okolo roku 1930 aj s vyznačenými niektorými továrňami. Čo si myslím, že je zaujímavé spomenúť, že hoci ten priemysel sa tu objavil neskôr, tak je dobré vedieť to, že tie továrne, ktoré tu boli, neboli nejaké zaostalé, nejaké horšie továrne. Pre Slovensko úplne špecifické, že tie továrne tu boli veľmi nerovnomerne rozložené, tá industrializácia vlastne bola nerovnomerná, ale tie továrne, čo tu boli, boli na úrovni celoeurópskej alebo svetovej. Lebo tí odborníci k nám prišli, väčšina potom zo západu, z tých nemeckých krajín alebo z Holandska, z Anglicka tiež niekedy, čiže tá úroveň, oni to tu technické povedomie mali. Asi viete, že priemyselná revolúcia začala v textilnom priemysle. Keď sa vlastne začali, keď sa
tkali látky, tak tie prvé stroje sa vlastne boli v textilnom priemysle, tie tkáčské stroje. Čiže, a to bolo podobne aj v manufaktúrach. Tá manufaktúra, vlastne tá prvá sa prešla tou premenou, tá textilná manufaktúra na tú továreň. Nebolo to niečo náhle, že by sa zrazu sa stalo z jednej manufaktúry hneď továreň. Bolo to vlastne, išlo postupné zavádzanie tých strojov. Tá mechanizácia a vlastne postupne... Pôvodne to bolo aj tak, že boli domáci, že pre tie manufaktúry tkali ľudia doma, vo svojich domovoch. A vlastne postupne, ako sa zavádzala tá technická výroba, tak títo domáci tkáči postupne mizli a nahrádzali všetko stroje. U nás bolo viacero, čo som vlastne chcela povedať ešte, že u nás bolo viacero dôležitých stavebných firiem. A jedna, preto som to nazvala aj, že od Feiglera, lebo jedna... bola vlastne od rodiny Feiglerovcov. A ďalšiu, ktorú vlastne budem tak spomínať podrobnejšie, bola firma Pitel a Brausweter. A keďže som spomínala ten textilný priemysel, tak začnem obrázkom tejto textilky, ktorú historik Halón, Ludovít Halón zo Slovenskej akadémie vied, ktorý sa vlastne špeciálne zaoberal Pitel a Brausweterom, robil dlhoročný, čiže 10-ročný výskum priamo pre tú firmu. Bola to zakázka vlastne od nich, tuším, takže oni ho pustili do svojich archívov, kam sa normálny vedec, ale ani človek vôbec nedostane. Toto bola taký obrázok reklamný Danubiusky, ktorá ešte dneska tá hlavná budova táto stojí. Tu poznáte možno aj pod menom Rúžový mlyn, alebo tiež závody MDŽ. Bohužiaľ, k tejto som zatiaľ v archíve nenašla tieto historické dokumentácie, takže ukazujem takýto krásnu vlastne reklamnú vedúcku. Ďalšia, uhorská Cvernová továreň, ktorá vznikla, tá firma vznikla v roku 1900. Tá teraz prechádza takou ako masívnou, ťažko povedať obnovou, lebo vlastne ostane iba jeden objekt, ten hlavný. Tu išlo tiež o veľmi dôležitú továreň, ktorá vlastne bola založená firmou D.V. Jung a z Viedne, s kapitálom, ktorý prišiel z Anglicka, firmy Coates. Coates ešte dodnes vyrábajú nite, možno keď máte šiacie stroje, že si ešte všimnite takú nálepku od firmy Coates. Čiže vlastne oni financovali pôvodne ten vznik uhorskej Cvernovej továrne, ako sa továreň tedy volala. Ako vidno na tejto fotografii, tak tá továreň, toto je vlastne ten objekt, ktorý dneska je chránený ako národná kultúrna pamiatka. Toto je ešte o niečo starší obrázok, kde vidíme tú hlavnú továreň vlastne bez tejto jedného podlažia, ktoré bolo dostávané tuším roku 1907, o pár rokov neskôr, ako bola tá budova postavená. Ďalej tu vidíme túto nižšiu budovu. Tá bola žiaľ zbúraná už v roku 2012 v lete. To bola farbiareň. Ja vám možno ukážem, takto prekliknem takúto schémku. Čiže tu je tá hlavná budova, táto žltá. Tuto bola tá farbiareň, ktorú žiaľ zbúra v 2012. A tieto ostatné budovy tiež postupne padajú. Pôvodne v tom návrhu na kultúrnu pamiatku bolo viacej tých objektov, vlastne všetky, čo sú farebne vyznačené a očíslované, ale to sa nepodarilo presadiť, čiže vlastne dneska je chránená len tá jedna. Tento záber je z takej reklamnej publikácie, ktorú vydali Pitel a Brausweter firma v roku 1913 na svoju propagáciu, aby vlastne poukázali na to, čo všetko dokážu. Ešte sa vrátim k vznikom tej firmy Pitel a Brausweter. Táto firma vznikla v roku 1870. To by som nepovedala nejaké nezmysly, keď ma nahrávajú. A vznikla tak, že Viktor Brausweter bol stavebník. Bol synom architekta, čiže mal k tomu vzťah, bol veľmi schopný, ale potreboval nejaké peniaze a tým práve poskytol barón Pitel a táto firma vznikla v Bratislave. A vypracovala sa na jeden z najvýznamnejších podnikov európskeho významu a neskôr má pobočky vo viacerých mestách Európy.
Ale dôležité je, že vznikla v Bratislave. A s jej vznikom je dôležité aj to, že viaže sa na objav porcanského cementu. Predtým sa používal rímsky cement, ktorý bol možno menej kvalitný a menej sa osvedčil. No a táto firma špeciálne, preto je taká dôležitá vlastne pre Bratislavu a preto tak pomohla tomu rozvoju v tom priemyslu a tej výstavbe v Bratislave, pretože tento cement skúšali ako prvý v Bratislave. Dokonca urobili takú vec, aby si nahnali klientov, alebo vlastne získali viacej zákazok, tak urobili prvú nejakú pokusnú vlastne stavbu priamo v Bratislave. Urobili klembu na jednom námestí, ktoré nebolo špecifikované v publikácii od Halona. A bol to taký pokus, ktorým overovali, ako to funguje. A nielenže robili tie pokusy, ale aj o tom písali. Takže publikovali články, ktoré vlastne technicky ďalej posúvali tieto ich vedomosti. Ďalej, čo je dôležité, možno ako sa im potom tak podarilo strašne rozrásť, bolo to, že vlastne postavili pre Bratislavu komplikovaný systém kanalizácie, ktorý akože z veľkej časti funguje dodnes a tá časť, čo funguje, tak to je ešte od nich. Tak som sa dočítala od historika Halona. Táto firma mala pôvodne teda pobočku na Blumentalskej ulici v Bratislave. Tu som pre zaujímavosť ukazujem pár obrázkov. Tieto drobnejšie vľavo, to sú pôvodné návrhy od firmy D.W. Jung z Viedne. Boli oveľa menšie, teda tie plánované objekty Cvernovky boli menšie ako tie, čo sa nakoniec postavili. Tu je tá hlavná budova, je fasáda a fasáda farbiarne teda realizovaná. Tento objekt je silocentrály, podobne ako tie predchádzajúce objekty, bola o niečo menšia. Tieto sa vlastne nikdy v takejto podobe nerealizovali. Ďalšie veci, čo tu vlastne postavilo Pitel a Brauswetter, bolo napríklad železobetónové nádrže na objem vody 180 metrov kubických z roku 1910. Čiže išlo o technickú špecialitu, nie o niečo bežné. Tým, že oni boli taký dobrý, tak už si potom mohli dovoliť robiť aj také možno trošičku riskantnejšie veci. A tým, že tá Bratislava dávala tomu veľké dobré podmienky, tak im sa darilo vlastne viac a viac tieto veci vlastne testovať a v nich sa zlepšovať. Keď som už ukazovala Cvernovku, toto je obrázok, len taká pikoška, pretože už zasahujeme do neskoršieho obdobia, ale aby ste vedeli, že dnešné veľké zmeny, čo vlastne na tomto území Cvernovky sa stávajú, tak neboli také prvé plány. Už v 50. rokov, koncom 50. rokov vlastne bol takýto plán takto zásadne prestávať Cvernovku, ktorý sa ale nerealizoval. Ako vidíte, tu je vidieť takúto obrovskú stavbu, ktorá tu mala vzniknúť. Nakoniec sa vlastne pristávala len táto hala, táto stavba, ktorá vlastne už dneska tiež je v procese búrania, už dole celá. Na tomto výskume, toto je sice moja prednáška, ale veľkú časť tohto výskumu som vlastne urobila ešte s bývalou kolegyňou a súčasnou spolupracovníckou historičkou Katarínou Haberlandovou. A dlhé hodiny sme strávili v archíve, hlavne v archíve hlavného mesta Bratislavy. A veľakrát sme si tak trošku ťažkali, že tie veci sú v takom zlom stave. Je to zase otázka financií, ale mnohé z týchto plánov, a práve ide o plány Cvernovky, sú z tak krehkého papiera, že dneska sú už úplne také rozprášené, sú ako také oplátky. Čiže vlastne človek ich chytí a už mu ostanú v rukách na dva kusy. Tu som ešte zachytila ten plán, ktorý bol ako tak čitateľný. Je to detail okna. Tu vlastne vidíme toto je detail práve o tej firmy Jung, že oni sa vlastne zaoberali úplnými detailami, čo možno už dneska nie je také bežné, už dneska si nakupujeme tie prefabrikáty a architekti, keď stávajú, tak málo kedy robia tie veci takýchto detailov. A tu práve vidno, aké tie stavby boli krásne, že neboli o nič horšie, ako tie stavby, ktoré vidíme v tej Británii alebo vo Francúzsku.
tá subtilnosť, tá mechanika napríklad tých okenných otvorov, že bola úplne úžasná. A tuto dokonca vidíme logo tej firmy Salcher a Richter, teda tých prvotných tých majiteľov Cvernovky. Niektoré tie plány, ale musíme poďakovať práve Martinovi Mistríkovi a Vilovi Činovi, ktorí pripravili tú krásnu knižku o Cvernovke. A oni, keďže jeden z nich je grafický dizajner, tieto plány spracovali a vyretušovali. Čiže tak nám niekoľko poskytli v takejto krásnej podobe. No bohužiaľ v tých archívoch je to tak, že tie veci sa strácajú a ničia. To je, asi sa s tým zatiaľ nedá nič robiť. Ďalšia firma, ktorá je pre mňa veľmi zaujímavá, a možno aj preto, čo som sa s tým zaoberala už v dizertačnej práci, je firma Dynamit Nobel. A je zaujímavá aj preto, že veľmi zmenila svoju podobu od čias, keď vznikla, a tiež pri jej výstavbe vlastne figurovalo niekoľko dôležitých mien, ktoré v tom bratislavskom priemyselnom prostredí existovalo. Tuto vedu tá tiež už bola niekde publikovaná, myslím si, že mala to aj profesorka Pohaničová, aj doktorka Viera Obuchová vo svojej knihe Priemyselná Bratislava. Je to veduta, čiže kresba, nie je to reálna fotografia, ktorú som odhalila, že pochádza od Wézera Kreela, ktorý bol nielen ako maliar, priemyselný maliar, ale bol aj inžinier. On sa špecializoval na takéto veduty. Našla som potom niekoľko takýchto podobných vedut z Nemecka. Takže vlastne on vedel, ako zachytiť tú továreň, aby bola naozaj vieryhodná, čo by možno nejaký krajinkár nedokázal. Táto malba, táto kresba veduta je z roku 1895. Dynamitka bola založená v roku 1973, čiže v podstate o 20 rokov neskôr. 1873, áno. Ďakujem za opravenie. Takže tuto vlastne vidíme, ako za tých 20 rokov, aký už ako veľký areál to bol, a dokonca dokážeme odčítať už aj tú architektúru tých stavieb, a dokonca tu jasne vidieť to kasíno, ak to je to kasíno, ktoré je vlastne dneska už úplne prestavané. A tiež vidno tie typy stavieb. Toto je úplne iný objekt, ako bola Cvernovka, lebo v Cvernovka tiež tam bolo niekoľko objektov, ale pod tou jednou strechou sa odohrávalo toho viacej, tam boli tie dve stroje. Dynamitka, tým, že vyrábala dynamit, a ten dynamit sa vyrábal z rôznych častí, potreba výrobu rôznych kyselín a rôznych ďalších chemických prvkov, a tieto boli veľmi nebezpečné, tak si vyslovene vyžadovala, aby sa rozprestrela na veľké územie, a v prípade aj výbuchov, aby tie budovy boli od seba dostatočne vzdialené. Tie prvé technológie, čo vlastne tu ešte vidíme, tieto stavby, tak mnohé boli kombinované. Mali základ murovaný, ale potom tie vyššie časti, napríklad tento tmavý objekt, boli drevené. Čiže vlastne, keď to niečo akože zničilo, to drevo bolo z toho dôvodu, že keby vyleteli ťahli pri tom výbuchu, tak môžu spôsobiť oveľa viac škody ako to drevo. Takže to bol aj takýto bezpečnostný dôvod. Opäť tento plánik sa už vyskytol vo viacerých publikáciách. Ja ukazujem, že to je taká najstaršia situácia, ktorá ukazuje vlastne jednotlivé objekty aj s popisom. V tom archíve, ako som to našla, ja bolo preškrtnuté, ale naozaj boli postavené. Tento je vlastne od roku 1890 a tu je podpísaný Šprincl, Moritz Šprincl, ktorý sa potom objavuje aj na viacerých tých výkresov historických stavieb dynamitky. Tu vidíme taký detailnejší záber, ktorý zachytáva dynamitku zhruba okolo roku 1900. Ďalším problémom, s ktorým sa vlastne my stretávame, keď skúpame o týchto pamiatkách, je, že mnohé tie archívy sa stali, že buď boli zničené, alebo nie sú prístupné. A práve v tomto Istrocheme, tam ten archív pravdepodobne ešte stále je. Mne mnohé veci, alebo také tie vedomosti o tých veciach poskytol pán Turinič, neviem, či tu dneska je, ale on bol archivárom v Dynamitke, čiže vlastne on aj mnohé tie historické veci pre nich pripravoval, čiže naozaj on to veľmi dobre pozná. Ale mnohé tie plány, niektoré sa nachádzajú v archíve hlavného mesta, ale mnohé sú žiaľ tam skryté. A to je veľká škoda, lebo možno, že tam ešte niektoré veci by aj boli pre nás strašne dobre vedieť, aby sme sa ďalej posunuli v tom poznaní tých stavieb, ale
pokiaľ oni nechcú, aby sa to dalo na verejnosť, tak nič si nemôžeme robiť. Takže tento, konkrétne táto fotografia je odfotená priamo z Istrochemu, keď som tam bola na návšteve, keď som sa snažila do toho archívu dostať. A keď ešte tá komunikácia s nimi vyzerala tak trošku optimistickejšie a nakoniec sa zlákli práve toho, aby to nevyhlásili za pamiatku, čiže vlastne nakoniec to úplne zneprístupnili. Toto je potom v archíve, čo sa vlastne nachádza, je veľa plánov situačných, kde sa vlastne objavujú červenou vyznačené budovy, ako ten areál rástol. Tam práve vidieť, že ten areál bol neuveriteľne v takom procese zmeny vlastne od svojich začiatkov. Že to nejde o areál, ktorý sa postavil a potom bol urobený pár drobných zmien, ktoré dneska ešte môžeme odčítať vlastne tie pôvodné objekty. A v tomto areáli vlastne tou jeho hodnotou alebo tou charakteristikou je vlastne to, že on sa menil. To je vlastne jeho priemyselná hodnota. Lebo tá výroba sa posúvala, tie technológie pokračovali, uvedomili si, že môžu nejakú chemikáliu využiť ďalej iným spôsobom, napríklad ako hnojiva. Čiže vlastne ten areál sa rozrastal, budovy rástli a menili sa. A tým, že vlastne boli tiež na takom území mimo mesta, oni sa aj mohli dovoliť niektoré objekty nechať až upadnúť a nemuseli tak veľmi ekonomicky o tom území uvažovať. A tento objekt, to vlastne vidno objekt, ktorý bol na tej vedute, ako som vám hovorila, že tá spodná časť bola murovaná a toto vlastne vidno, neviem, či to vidíte, bola z dreva. Taká jednoduchá konštrukcia so sedlovou strechou. Tu je opäť podpísaný Ludvík Eremit. Čiže tie prvé stavby, podľa informácií, čo mám aj od pána Turiniča, už pri výstavbe stála rodina Feiglerovcov, lebo sú vlastne aj pri zápise v magistráte mesta figuruje meno Alexandra Feiglera. Ignáca Feiglera. Alexandra? Pýtala som sa Alexandra. Proste jedného z Feiglerovcov. Ale tieto prvé stavby, tie najstaršie plány, ktoré som našla, boli podpísané Eremitom a až Princlom. Ale ako hovorím, práve tie najstaršie plány sa tam veľakrát nezachovali. Pre každú továreň je typický komín a preto aj v dynamitke vidíme viacero komínov. Komín v minulosti bol robený veľmi esteticky, čiže oni si dali pozor, aby aj tie detaily, toto úplne nevidno, ale bol krásne vydetailovaný. Čiže aj keď išlo o komín, ktorý bol niekde uprostred nejakej továrne, ten komín bol umeleckým dielom. Tí staviteľia robili nielen priemyselné objekty, ale každá továreň potrebovala ľudí, ktorí v nej robili. A keďže sa v tej Bratislave vznikali na takých vzdialenejších miestach a tiež špecifické vlastne pre industrializáciu je to, že priťahuje vlastne ľudí z vidieka do miest, čiže potrebovali strašne veľa novej pracovnej sily, ktorá v meste pôvodne nebola a museli im poskytnúť nejaké ubytovanie. Nejakú dobu to sice mohli riešiť tak, že tí ľudia dochádzali, ale keď tá firma chcela prosperovať, tak musela postaviť aj objekt na bývanie. A tie objekty boli rôzne. Pre robotníkov alebo nižšie postavených ľudí, toto bol náhodou dom pre dôstojníkov, boli väčšinou také jednoduchšie a potom, čím človek bol dôležitejší, tým boli aj z hľadiska architektúry také honosnejšie. Tento objekt je od Alexandra Feiglera. To je jedný z tých prvých, vlastne, kde sa už jeho meno objavuje, je z roku 1905. Čiže tie objekty, ktoré od Feiglerovcov vlastne vidíme, čo sú zachované v archíve až od roku 1900. Tento opäť podpísaný Alexandrom Feiglerom je napríklad továrená výrobu kyselín. Tam sa vyrobila kyselina dusičná, kyselina siričitá, čiže tam bolo viacero špeciálnych výrobní. A ako tie technológie sa menili, tak sa menili aj tie stavby. Ešte som nepovedala vlastne dôležitú vec. Dynamitka bola založená Alfredom Nobelom, známym vynálezcom. A bola to jedna prvá zo 7 tovární vo svete. Čiže vlastne ona bola založená, to bola veľmi významná továra, nielen ako pre nás, pre ten slovenský kontext, ale vôbec pre celoeurópsky. A Alfred Nobel tu osobne bol, keď ju zakladal. Čiže tá,
tá výroba tu naozaj bola pod jeho dohľadom na začiatku a naozaj to je jedna zo špičkových tovární, čo sa vlastne dnes už nedá z toho areálu vôbec vyčítať. To je ďalší príklad. Zámerne som vybrala také rôznorodé výkresy tých stavieb, aby som vlastne prezentovala, ako veľmi bola pestrá tá výstavba tej továrne a ako sa vlastne veľmi menila, ale aj prečo vlastne nebolo možné, aby sa zachovala až dodnes. Pretože naozaj tieto stavby, keď si predstavím, na akom obrovskom území sa nachádzali a bolo to územie, ktoré stále bolo dedikované výrobe, tak tam je ako veľmi malá pravdepodobnosť, že by to niekto z nejakých dôvodov zachovával, pretože naozaj tie objekty si vlastne vyžadovali zmenu a aktualizáciu tej vlastne zmene a pokroku tej technológie. Tu je stavba 1904, je to továrna nitrocelulózu. No ako som už povedala, keďže vlastne tá továreň bola významná, oni sa snažili tými objektami ukázať to, akí sú dôležití a tiež akí sú v podstate ako bohatí, alebo ukázať vlastne to bohatstvo tej firmy. Čiže tam bolo veľmi dôležité tú architektúru robiť reprezentatívnu. Takže napriek tomu, že tie stavby boli v rámci nejakého areálu, že nešlo o stavby, ktoré boli v meste, kam by sa človek normálne dostal, ale pre tú firmu, keďže neboli rôzne banery a plagáty ako dneska, tak oni sa potrebovali nejako reprezentovať. A tá architektúra bola práve tým prostriedkom, ktorý tú firmu predával. A potom sa často robili tie veduty, robili sa tie pohľadnice, ktoré ľudia posielali a ktoré ešte mnohí ľudia dneska zbierajú, ktoré boli tou reklamou. Čiže a tuto vidíme práve, neviem, či to dobre vidia pre všetkých, detail jednej stavby z režného muriva, veľmi krásne, elegantne robená s nejakými lízenami, tými oblúkami, je veľmi estetická, možno oveľa krajšia ako niektoré mestské objekty, alebo nie menej pekná. Tam je tiež dôležité povedať, že títo stavitelia, ako boli Feiglerovci, Alexander Feigler, neboli len špičkoví architekti, ale museli sa rozumieť aj tej technológii. Čiže si uvedomme, že aké to bolo veľmi náročné, oni museli spoznať to, čo ten objekt si vyžadoval a museli to vlastne zapracovať do tej svojej architektúry. Takže dnes, keď sa na to pozeráme, nie je len o to, aké to bolo krásne, ale muselo to byť aj nesmierne zložité, čo všetko tí vlastne ľudia museli vedieť. Dnes majú architekti strašne veľa pomocníkov, ktorým pomáhajú a vtedy na to boli, dá sa povedať, sami, alebo samozrejme boli tam mnohé tak stavitelia a architekti, ale nebolo to jednoduché. Potom, čo som vlastne povedala, čo je typické nielen pre našu dynamitku, ale aj pre dynamitky vo svete, ktoré som navštívila, alebo naštudovala si o nich v publikáciách, je, že okrem toho, že tie objekty museli byť ďaleko od seba rozostávané, tak mnohé z nich sa museli chrániť takými zemnými valmi alebo kombinácie betónových stien protivýbuchových a potom zeminy, ktoré by vlastne jednak utlmili ten výbuch a v niektorých prípadoch zase ten výbuch nasmerovali dohora, aby nepoškodili okolité budovy. A tu vidíme práve takúto detail časti továrne na dynamit, kde je tento objekt zakrytý. Je to vlastne tunel, ktorý je zakrytý takýmto zemným valom. Takže v tej továrni nie všetky objekty boli sa týčili do výšky, ale mnohé práve boli pri zemi a až v zemi, aby boli chránené. Tu je tiež takáto ukážka na sklad zlúčeniny sodíka, lebo aj tie polotovary a veci, ktoré vlastne boli tam uschované, mohli vybuchnúť. Tá bratislavská továreň podľa toho, čo sa dochovalo v historických novinách Pressburger Zeitung, bola pomerne bezpečná. Tam nedošlo historicky, nie je žiadny nejaký záznam z tých starších čias, že by tam došlo k nejakým výbuchom, ako napríklad v Nemecku v Krümeli, kde bola taká podobne veľká továreň, tak tam boli oveľa častejšie nejaké havárie. Čiže vlastne to aj tiež svedčí o tej špičkovej úrovni. Práve Pitel a Brausweter, ktorí práve s dynamitkou veľmi spolupracovali, tak dokladá práve Ludovít Hallon, historik, že
v spolupráci Pitla a Brausvetra, tej firmy, ktorá vlastne s nimi potom neskôr robila, tak im ponúkali svojich najlepších inžinierov. Čiže tam boli nielen špičkoví chemici a inžinieri, ktorí tam prišli vlastne spolu s Alfredom Nobelom, ale potom aj tie technológovia na výstavbu. Tu vidím takú sériu vlastne menších stavieb, ktoré sú vlastne pod tým zemným valom. Dnes sa ešte takáto podobná, alebo akože už z novšieho obdobia, časť na výrobu výbušnín zachovala v dynamitke, ale je absolútne neprístupná. A keď sa pozrite na Google mapy, tak tam uvidíte vlastne len les, lebo on to je zarastené. Ale takáto vlastne časť tam ešte je stále. Tu vidíme opäť nejakú menšiu stavbičku chránenú tým zemným valom. Ako som povedala, že tie robili v rámci továrni, tí priemyselníci stavali aj nejaké iné objekty, boli tam administratívne objekty, obytné objekty, tak tu je práve pre Nobela postavená kancelárska a správcovská budova, tiež podpísaná Alexandrom Feiglerom z roku 1907. A tu vidíme to krásne, bohato zdobené priečelie hlavne tejto stavby, ktoré bolo naozaj reprezentatívne. A tu naopak je dom pre robotníkov, ešte z roku 1887 od Morica Šprincla. Je to jednoduchá, jednopodlažná budova, kde mali vlastne svoje nejaké spálne a kuchynky, také vlastne také základné priestory na to, aby tam mohli fungovať. A tu je obytný dom pre úradníkov opäť, takže opäť vidíme niečo honosnejšie. Tento je z toho istého obdobia ako ten dom pre robotníkov, čiže to môžeme porovnať, ako sa mali dobre úradníci a ako sa mali robotníci. Tuto je opäť podobná továrňa, ako som už ukazovala, továrňa nitrocelulózu. Tiež vidíme tú fasádu z režného muriva a krásne dekorovaný a nielen technicky funkčný, ale aj estetický objekt. Ako som povedala, Pitel a Brausvetter robili, spolupracovali s dynamicom Nobelom od svojich začiatkov. Tá firma vlastne vznikla približne v rovnakom období, ako vznikla továren Dynamit Nobel. A práve pri výstavbe elektrárne a vodojemu sa vyskytujú nejaké konštrukčné problémy. Ale tým, že oni mali naozaj tých špičkových technológov, konkrétne túto inžiniera Maximiliana Uhereka, dokázali vlastne vytvoriť medzi jednotlivými nosníkmi konštrukcie 30 cm hrubé steny, ktoré realizovali ako duté steny zo škvárového betónu. Čiže tam boli v týchto stavbách, ktoré sú nielen také impozantné, také honosné, ale tam bola aj veľa všetkých technologických zvláštností, ktoré naozaj môžeme brať ako špičkové. A opäť toto je jeden objekt, ktorý sa nezachoval. S tým skúmaním to také, že tiež človek objaví práve v tých archívoch častokrát veci, ktoré tam už sa nedochovali. A naopak tie veci, čo stoja, alebo objaví na nejakých kresbách, k tým nie sú technické dokumentácie. Čiže aj vlastne si zlepiť pre toho výskumníka tú podobu tej továrne, ako bola, ako sa transformovala, je niekedy zložité, pretože nie ku všetkému sú vlastne kompletné doklady. Niečo spomenie historik na základe nejakých listín, ktoré dohľadá napríklad v Budapešti alebo v firemných archívoch, ale je ťažké niekedy identifikovať konkrétne stavby. Tu je tá špeciálna konštrukcia, železobetónová klemba, ktorú tu vidíme, ktorý vlastne tieto, oni sa zaoberali nielen, že vyrábali ten portlandský cement, ale samozrejme potom ho využívali ďalej v tých železobetónových konštrukciách, ktoré vlastne umožnili v tých priemyselných halách robiť väčšie rozpony a oslobodzovali vlastne továrne od stĺpov a veci riešili tak, že boli funkčnejšie, mohli byť väčšie a priestranejšie. Keďže asi najznámejšia alebo taká najpopulárnejšia konverzia v Bratislave alebo jedna z takých najlepších je väža ateliéru BKP Eš, pána architekta Paňáka Kuseho, asi ju poznáte. Tak snažila som sa dohľadať čo najviac o tejto väži. Bohužiaľ, v archíve hlavného mesta plány konkrétne k tej väži nie sú, ale práve od pána Trebatického, ktorý si v prvej rade, mi poskytol staré noviny
dynamitky. Akože mnohé veci sa človek dozvie ako naozaj z nejakých kúsočkov rôzne pozliepaných. A tam bol takýto článoček o Starenke v bielom, kde vlastne písali o tej veži, že je staršia ako z nejakého roku 1912 a ako ukazuje plán prestavby od Pytla Brausvetra. Ale pravdepodobne, keďže vlastne toto písal nejaký podnikový novinár, nejde úplne zistiť, či to bola naozaj tá istá väža, alebo či to bolo vlastne nahradenie takejto staršej väže od Eremita na tom istom mieste. Ale otázka je to tiež, akože čo to je už ako prestavba, alebo nejaká konverzia, čo je to už naozaj ako nová stavba. Lebo takto vyzerá podľa tých plánov, že tá väža bola kompletne prestavaná, čiže tá väža, čo tam dneska stojí, asi bude až z toho roku 1912. Keď niekto náhodou vie, tak úplne veľmi rád, tak ma poučí. A tu je práve tá väža. Tento plán je z roku 1912 a toto je taká historickejšia fotografia z nejakých 50. rokov tohto storočia. Zámerne som nedala tú konverziu, aby ste ešte videli v tom pôvodnom výraze. Hoci tá konverzia je veľmi citlivá, vlastne on tak akože tú väžu tak jemne obkolesuje, tak ako kruhové točité schodisko vlastne okolo fasády a je veľmi citlivo urobená. Výroba dynamitu vyžadovala veľa vody a veľa vodných väží. Takže tuto je obrázok, ktorá je jedna z prvých väží, ktorá bola zo železobetónu, ktorú majú aj v publikácii tej reklamnej Pytel a Brausvetter, tuto vľavo. A v pozadí je tá silocentrála. A tu je nejaká neskôršia fotografia, ktorá je tiež z archívu Istrochemu, kde zachytáva vlastne ešte aj v zábere tú väžu, ktorú som spomínala predtým. K tejto väži sa zachoval aj v štátnom archíve v Bratislave výkres. Čiže vidíme tam podpis Pytel a Brausvetter, vidíme tam vlastne, môžeme odčítať, dozvedieť sa o jej vzniku. Vidíme rez, technologické záležitosti. No a tiež v novinách Dynamitky v Dimitrovci bola fotografia z roku 1971, kedy ju vlastne odstrelili. Čiže dneska už tiež neexistuje. Aby som ukázala, ako sa tá architektúra posúvala, tu je objekt z roku 1914, kde vidíme opäť veľmi honosne pôsobiaci objekt kryštalizácie, ktorú robila Pytel a Brausvetter. Opäť je to naozaj reprezentatívna budova z režného múriva s množstvom detailov. Keď sa ma niekto pýta, že ktoré z tých stavieb by sa dneska ako mohli zachovať, tak z bývalého cukrovaru v Dynamitke, ktorý tam vznikol, bol postavený v 20. rokoch 20. storočia, keď bola výroba dynamitu presunutá do Pardubíc. Tak vlastne firma rozmýšľala, ako sa udržať pri živote, takže si vymyslela, že si založí cukrovar. A z toho cukrovaru sa vlastne zachoval ešte objekt skladu a neskôr elektrárne, ktorá bola vlastne prestavaná už potom pre neskorší podnik Vistra. Ten hlavný objekt, ktorý sa nachádza uprostred, sa už nezachoval. Toto je práve ten hlavný objekt, ktorý som prekreslila. Niektoré plány, ktoré nie sú dosť čitateľné, sa snažím prekresľovať, aby som ich potom v tej publikácii mohla tak jednoznačnejšie ukázať a práve porovnávať s tými ďalšími stavbami. Čiže toto bol ten hlavný objekt cukrovaru, jeho východná fasáda. Dynamit Nobel, ale rovnako aj firma Pytel a Brausvetter, zatiaľ čo pre iné firmy, iné továrne, bolo obdobie druhej svetovej vojny veľmi nepriaznivé, práve tým, že Dynamitka sa dostala pod nacistickú IG Farben, takže bola na tom veľmi dobre. Aj tí robotníci boli vtedy spokojní, tí pracovníci. Keď človek číta nejaké dobovú tlač, tak sú až tak prekvapivo ako radostní, hoci to bolo ako veľmi ťažké obdobie. Ale pravda je to, že keď človek tam pre nich pracoval, tak naozaj tá firma prosperovala.
A taktiež tie historické zábery, čo sa vlastne zachovali napríklad v štátnom archíve, už sú to prvé farebné fotografie, ukazujú, ako tá továreň vyzerala. A možno prekvapivo dnes pre mnohých ľudí ešte aj v tomto období vidno, aká bola kultivovaná nielen tá továreň, tie areály, tá architektúra, ale aj ten priestor, ktorý tá zeleň. Bol tam park, bola to naozaj jedna upravená továreň, ktorá už, ktorú vlastne dával opäť ten priemyselník najavo svoju, to, aký bol úspešný. Toto je práve tá elektrárne, ktorá bola prestávaná z predchádzajúcej elektrárne toho cukrovaru. Prestávala ju potom na Vistra. Vistra to bol závod, ktorý vyrábal umelé vlákna. To know-how prišlo z Nemecka. Umelú stríž. Umelé vlákna. Áno, ale to bolo sekané. Aha, dobre, tak. Ďakujem. Tak umelú stríž. Ďakujem. Bola to továren, ktorá technológia prišla z Nemecka. Keďže to bolo IG Farben, oni sa vlastne dotiahli svojich špecialistov, svojich znalcov. A táto silocentrála sa zachovala dodnes. A tým, že už nie je ani v tom areáli Istrochému, je vlastne blízko pri ceste, táto by bolo možno, že nejak zachovať a niečo s ňou ďalej urobiť. Tu som ešte ukázal nejaké fotografie. Tu je vlastne prechod z tých zemných valov. Ako vidíme, tam je vlastne betónové základy a cesto je vlastne urobený taký kopec. A tento vstup Dynamit Nobel je z druhej svetovej vojny toho obdobia. A práve v tomto období vzniklo aj strašne veľa veľkých železobetónových stavieb v rámci toho areálu, ktoré boli tiež akože zničené v tom roku 2012 zhruba. Takže dneska tam už mnohé z nich nestoja, ani vôbec nejaké. V tejto stavbičke, dneska vyzerá už úplne ináč, je národnou kultúrnou pamiatkou interiér zrkadlovej sály. Takže dnes ju by ste ju nerozoznali, ale ešte tam zachovaná vlastne vo vnútri nejaká časť. Takže len takú ilustráciu, fotografie vlastne, ako sa veľmi ten areál rozrástol v období druhej svetovej vojny. Tu bol exteriér tej výrobnej budovy a tu je interiér. Čiže to bola, vidno, že to je jedna veľká špičková továreň, ktorá v tom čase bola jednou z výnimočných v Bratislave. V tom čase opäť, v každej tej svojej etape, tam ani neukazujem všetky tie stavby, lebo to bolo veľa, ale v každej tej etape, keď sa továreň rozširovala, tak vždy postavili aj nejakú kolóniu. A táto napríklad je od architekta Julia Sporzoňa z roku 1941. A je dosť inšpirovaná podobnou kolóniou, ktorá sa nachádza v Nemecku, v tom Krümeli, ktorý som spomínala, kde bola tiež dynamitka. Čiže možno, že to tie, nie možno, ale vidíme tie znaky, že prichádzali naozaj z toho Nemecka. Bol to rok 1941, ale pôsobí to tak ako tak ľúbivo, kde sa tá architektúra od toho modernizmu veľakrát odkláňala a išla skôr takému akoby staršiemu trendu. A tento plán sa dochoval v archíve hlavného mesta. Jedného z objektov. A keď som s kolegyňou vlastne hľadali sme aj kvôli našej výstave, ktorú sme mali v novembri v Múzeu dopravy, industriál odborníkov, pamätníkov, tak sme objavili jeden taký pôvodný objekt, ktorý som neskôr identifikovala a bola to tehelňa v Dornkapli. Dornkapli je Trnávka, áno, správne. A jej architektom bol Dionýz Milch, ktorý je známy ako autor tej zbúranej neologickej synagógy, ktorá stala pri dome svätého Martina. A tu je ako podpísaný ako spolupráci, ako staviteľ Alexandre Feigler. Ešte veci musím ďalej doskúmať, lebo tá tehelňa tu vraj stála už skôr, ale ako vyzerala tá pôvodná tehelňa, to neviem. Ale opäť vidíme, že to bola jedna veľmi nielen pôvabná stavbička, ale technologicky veľmi náročná a veľmi komplikovaná. A opäť som našla v iných nejakých nemeckých dokumentoch vlastne schému, ako takáto tehelňa fungovala. Ako tam boli tie jednotlivé spalovacie komory, ktoré vlastne ten oheň, ten vzduch poháňal ten oheň cez tie komory. Čiže opäť tieto veci boli nesmierne technologicky náročné a v tej Bratislave toho bolo veľmi veľa, veľmi rôznorodého. A tie vychytávky, čo tu boli, ak tak môžem povedať, tak boli naozaj porovnateľné s tým, čo mali
iné krajiny na západ od nás. Bohužiaľ sa nedochovali pohľady. Ono to je veľmi potom ťažké pre, možno aj pre laika z tých pôdorysov a z tých rezov vyčítať, aká to bola architektúra. Ale častokrát, práve keď sme s kolegyňou hľadali v archívoch, tak sme našli pôdorys, našli sme rez, ale nenašli sme pohľad. Takže v tom prípade si ani to nemôžeme vlastne nejako vytvoriť nejaký obraz, ako ten dom vyzeral z hľadiska tej fasády, ktorá bola väčšinou nejaká reprezentatívna, krásna. Potom ďalším objektom, ktorý vás možno zaujme, je Kumajerova továreň, za ktorou stojí architekt Anton Kojš. A tento objekt tiež možno poznáte, stojí pri Červenom moste, je to dnešný pamiatkový úrad. Stála to teda továreň, ktorá sa špecializovala na šnúrky a vojenské výložky. Pôvodne tu bol mlyn. Áno, siedmi, správne. A teda potom bola predstavovaná továreň na tieto výložky a potom neskôr, ako píše doktorka Obuchová v priemyselnej Bratislave, sa tu vyrábali vianočné ozdoby. To si ešte možno vy pamätáte, ja už nie. A tu sú opäť pôdorysy, čiže tam sa nám zachoval jedna hlavná fasáda a potom niekoľko pôdorysov v archíve hlavného mesta. Podpisom Kojša. Teraz ukážem pár záberov z bratislavskej kablovky, kde opäť okrem Pytla Brausvetra a Alexandra Feiglera tiež figuruje pečiatka, je tam Bratislavská stavebná spoločnosť. A doktorka Viera Obuchová uvádza aj meno Weinbur Väčej vo svojej knihe, ale zatiaľ som nedohľadala výkres a ona tam neuvádza konkrétne nejaký zdroj, že túto nejakú administratívnu budovu pre továreň robil aj Weinbur. V hlavnom meste, v archíve hlavného mesta sa nachádza takáto fasáda výrobného objektu, kde je pečiatka Bratislavskej stavebnej akciovej spoločnosti. Niektoré tie spoločnosti mali architektov, ale nie vždy sú tam podpísaní. Čiže my niekedy nevieme, ako výskumníci, kto je skutočným autorom. Niektoré tie firmy mali vlastných nejakých architektov, ale nie je to vlastne dneska možné vždy dohľadať, kto bol tým skutočným autorom. Tu vidíme tiež rez objektu, ktorý je z roku 1911. A opäť kancelárska budova, vidíme, ako je esteticky urobená, delenie okien, je veľmi impozantné, delené vlastne také menšie tabulky. Tak je to opäť niečo, čo reprezentuje tú továreň. A tu je aj ten nejaký nápis, ktorý signoval, čo to je za objekt. To, že tu na tieto objektoch spolupracoval aj Alexander Feigler, je vlastne známe až z tejto situácie, kde je jeho podpis. Čiže on mohol byť aj autorom tých predchádzajúcich stavieb, on tam nemusel byť podpísaný. Pri rafinérii minerálnych olejov Apollo, ktorá tiež už dneska neexistuje, a tiež sa asi mnohé tie archiválie stratili tým, že bola bombardovaná, tak sa zachovalo niekoľko starších výkresov, kde figuruje opäť aj Dionys Milch, teda ten architekt, čo robil neologickú synagógu. Konkrétne tu sú tieto objekty destilácie z roku 1895, kde ako stavebná spoločnosť figuruje Šprincl, Harlein a Sos a architekt Dionys Milch. Opäť vidíme neuveriteľne detailne zdobené detaily Reims, ktoré sú skutočne jedno umelecké dielo. Takže opäť, keď si študujem tieto nejaké historické dokumenty a vidím, aké tie stavby boli krásne, tak zistujem, že ja, čo si možno nepamätám tie stavby, aké boli, možno ešte moji starí rodičia by si pamätali niektoré z tých stavieb, tak sa vlastne dostávam k tomu poznaniu, že naozaj tá Bratislava bola špičková, že možno nebola ako nejaký Londýn, nejaký Manchester, ale v tej svojej mierke, v tých svojich súvislostiach naozaj tu boli také veci, ktoré stoja za to poznanie. A možno, že keď sa niekto pýta, že tie stavby predsa len už niekto nie sú a prečo to vlastne sa tomu vôbec venovať,
Tak ja si myslím, že práve to poznanie, že toto prostredie tu malo toľko rôznych vplyvov, bolo tu toľko národností, toľko odborníkov a je to vlastne súčasť toho mesta, súčasť tej kultúry, tak pre mňa to poznanie je veľmi dôležité práve aj v tom ocenení toho, čo tu dneska stojí. Takže myslím si, že toto spoznávanie aj takýchto historických stavieb, ktoré vlastne sú už len na tom papieri, tak si myslím, že stále je dôležité o tom písať alebo to študovať. A práve preto by sme chceli radi možno s kolegyňou spolu urobiť neskôr knižku, lebo si myslíme, že to poznanie tej minulosti, už aj neexistujúcej, má nejaký dopad na tú budúcnosť. A práve keď chodíme obdivovať tie veci niekde do zahraničia, tak si myslím, že je dôležité, aby sme poznali aj to, čo vlastne ako pochádzame my, čo tu bolo. Opäť vlastne vidíme okrem tej impozantnej fasády, tu vidíme vlastne aj detail tej subtilnej konštrukcie strechy, priehradový väzník. No bohužiaľ z tejto apolky sa tiež nič nezachovalo. Ďalšia továreň, ktorú vlastne ukazujem hlavne preto, lebo je veľmi ohrozená, je tam hala od Heinricha Tigera. Toto je súčasný stav. Fotografiu som získala od Mareka Lohinského, ktorú Veronika Kvardová so svojou sestrou robili takú, a ešte s klubom ochrany technických pamiatok, robili jednu súťaž za Ostrina smaltovňu, cez ktorú vlastne spropagovali túto továreň, čo si myslím, že bol taký veľmi pozitívny počin. A preto som využila tú súčasnú fotografiu vlastne v kontraste s tou historickou fotografiou a historickým rezom tej haly. Opäť išlo o jednu špeciálnu technickú záležitosť, ktorú tento žitavský architekt Heinrich Ziger vytvoril vlastne na požiadavku firmy, opäť aby oslobodil tú továrenskú halu od stĺpov. Tam bolo veľmi, v týchto priestoroch vlastne bolo veľmi teplo. Tam sa vlastne, ako sa tam vlastne, tá produkcia sa vlastne vyžadovala zvýšenú teplotu. A tam bolo veľmi dôležité, aj aby sa v prípade nejakých požiarov, aby ľudia vedeli ako uísť, aby tam neboli nejaké stĺpy, ktoré vlastne bránia tomu úniku. A on navrhol, vďaka potom s podpore firmy Weiss a Freitag, ktorá bola špeciálna firma, ktorá sa špecializovala na oceľo- a železobetónové konštrukcie. A takéto dvojhalie, jedno malo 18 a druhé 30 metrov na šírku a dĺžku malo približne 150 metrov. A prekanuli s takýmito špeciálnymi trojdelenými oblúkovými väzníkmi, ktoré vlastne oslobodili ten priestor na tej výške 9,5 metra. Táto hala sa ocitla aj v publikácii, ktorú poznajú asi všetci študenti architektúry, od Petra Gössla a Gabriel Lloydhauser, architektúra 20. storočia. Takže je to naozaj stavba, ktorá je v takejto špičkovej publikácii, ktorú vlastne ľudia na celom svete čítajú a dnes vlastne hrozí, že ju s nejakým developerským plánom matadorky zbúrajú. Tu, ako som hovorila ešte o firme Pitala Brauswetter, tak oni sa spolupracovali s rôznymi odborníkmi a potom publikovali špeciálne nejaké brožúrky, ktoré vlastne ďalej toto poznanie posúvali. A to je napríklad príklad jednej takej reklamnej brožúry, ktorá sa týka konštrukčného patentu Melan. To je vlastne špeciálny vynález profesora Josefa Melana, ktorý sa špeciálne orientoval na železobetónové oblúky v stavebníctve. Tu sa ešte vrátim k objektu lisovne, bývalej smaltovne. Aby to bolo jasné na tom území, to som asi jasne nepovedala, na tom území, kde je dneska matadorka, tak tam bola smaltovňa, kde sa vyrábal smaltovaný riad, Sphinx, a potom neskôr sa vlastne to územie celé spojilo vlastne v rámci matadorky. Takže tam boli predtým dve továrne. A toto je tá hala od Cigera. Opäť som použila fotografiu z tej súťaže, ktorá vlastne ukazuje krásne tie betónové oblúky.
A aj tie, v tej nemčine to bolo nazvané, že húsenicové okná, ktoré vlastne umožnili to strešné osvetlenie. A tu vidíme takú reklamnú fotografiu z publikácie Bratislava, hlavné mesto Slovenska z roku 1943, ktorá vyšla vlastne na propagáciu toho, čo vlastne na Slovensku existuje. No a tu teda ešte pod názvom Sphinx tá továreň figurovala akože samostatne od Matadorky. Tu je tiež ešte mlyn, ktorý sa zachoval. A hore je vlastne záber z nejakej historickej pohľadnice. Ako som už povedala, že najprv sa robili tie veduty, ktoré boli na pohľadnice, potom neskôr sa už využívala aj fotografia, čiže na mnohých tých historických pohľadniciach vidíme vlastne zábery z továrni. A tento záber je z propagačného materiálu toho architekta Ziegera. Tu máme tiež ešte jednu stavbu, ktorá stojí a ktorej sme sa vlastne venovali s Katarínou Haberlandovou, historičkou architektúry, ktorú teda robím, ktorú som spomínala, na výstave pred rokom. A vydali sme k tomu takúto malú publikáciu, takže Štajna Ludvigov mlyn. Toto je opäť historický záber z začiatku storočia. Ide o silo, tam je, vidím tam preklad. Silo pre 330 vagónov obilia z roku 1934. Čiže opäť tam vidno, ako tá firma Pitola Brausweter sa vlastne orientovala na široké spektrum stavieb a vedela technologicky zvládnuť naozaj veľmi rozdielne typy objektov. A tiež vidíme tú subtilnosť tých konštrukcií, čo je na to obdobie veľmi obdivuhodné. To je vlastne pôdorys toho sila, ktoré dnes opäť stojí, ale tiež je otázne, čo s ním bude ďalej a ako sa vlastne bude dať využiť. Ale hlavne to je o tej ochote toho majiteľa, ako bude k tomu pristupovať. Alebo aj tu potom, ktorí to poznáte, alebo to budete sa potom pozrieť, tak tam sú aj návrhy študentov, že s tým sa dá všeličo robiť, keby bola tá vlastne vôľa. Opäť tam tak okrajovo spomeniem aj pivovar Stein, keďže sa vlastne tuto spomína v publikácii. Toto je zase historický záber z dobovej pohľadnice z roku 1926. Toto som získala od Pavla Habáňa. Tuto vidíme ešte tú historickú zástavbu, ktorá vlastne dnes, alebo ešte ani pred tým búraním, ktoré vlastne, k ktorému došlo nedávno, tak tieto objekty sú staršie, takže tieto vlastne nepoznáme. Opäť, čo sa podarilo vlastne akože zachrániť, podobne ako s Cvernovkou, tiež iba jeden objekt, je tá nová kvasiareň z roku 1944. Takže z tejto sa vlastne aj nachádzajú archívne dokumenty v archíve hlavného mesta Bratislavy. Tento situačný plán z roku 1952 vlastne už zachytáva tú novšiu situáciu, ktorú sme ešte donedávna poznali. To je taký smutný záber, ešte jeden taký akože z posledných, z 2013, pred tým búraním, vlastne z objektov, ktoré sa nepodarili zachrániť. Vidíme tam komín, vežu, tam sú pod týmto objektom sú práve, nachádzajú pivnice, ktorá sa tiež, niektoré asi, tam je teraz, je tam vykopaná jama, takže z tých neostalo tiež nič. Zámerne ukazujem také obrázky, ktoré v podstate ukazujú to široké spektrum. Keďže to ešte nie je v tom stave, že to je knižka, tak nie je to ani také úplne kompaktné. Lebo ako náhle som chcela ísť podľa jednotlivých fabrík, tak som zistila, že v tých rôznych fabrikách figurovali tie rôzne mená a v rôznych obdobiach. Čiže nevedela som to zatiaľ pekne začleniť ani na jednotlivé fabriky, ani na jednotlivých architektov. Čiže som si povedala, že v tomto stave vám ukazujem taký rozpracovaný materiál, takže vlastne prebieham od továrne k továrni a od záberu k záberu. Tuto vidíme ten bratislavský prístav v 20. rokoch, na ktorom sa tiež podielala významne firma Pitola Brausweter napríklad. Toto je opäť kresba, čiže nie je to fotografia. A
Tuto ukážem takýto rez, ktorý je spracovaný na základe historického výkresu. A opäť spomeniem svoju kolegyňu Katarínu Haberlandovú, ktorá vlastne objavila historické súvislosti, ktoré pomohli identifikovať vlastne jej staviteľov. Postavili ju firma Karla Skorkovského. A inžinierom vlastne pri tejto stavbe, ktorý vlastne robil tieto hríbové stĺpy, čo tu vidíme, bol Stanislav Bechynie. Špičkový vlastne statik a český. Keď som tam začala od Feiglera po Karfíka, povedala som si, že to uzavriem opäť tou dynamitkou. A práve preto, že profesor Karfík, architekt Vladimír Karfík, došiel na Slovensko práve kvôli dynamitke. On dostal ponuku v tom čase po druhej svetovej vojne práve pozvanie postaviť závod mieru, ktorý dnes ešte stojí na Vajnorskej ulici. A keďže to bola taká lákavá ponuka postaviť celý nový závod, a okrem toho tam boli tiež okolnosti, že poznal jednotlivých ľudí aj z tej stavebnej firmy. Konkrétne tam figuroval tužme Karol Skorkovský, tá stavebná firma, tak viacero súvislostí vlastne ho presvedčilo, aby prišiel do Bratislavy. Tieto dokumenty v archíve sa nachádzajú, ale opäť sú bohužiaľ tieto sú takmer nečitateľné, čiže tu mám si dám takú úlohu, aby som ich prekreslila, lebo tie sú takým modrým tušom na žltom papieri, ktoré vlastne takmer vôbec nejde prečítať. Nejdu ani xeroxovať, nejdu ani fotografovať, dobre. A toto sú vlastne tie budovy, ktoré asi z Vajnorska, keď hovoríte okolo, tak mnohí z vás asi poznáte. Tu opäť ja nemám ten názor toho odborníka z tej oblasti chémie. Neviem to posúdiť, ako by to bolo využiteľné. Mám informácie, že takýto objekt z tejto chemickej vlastne výroby, tam bude tiež chemické vlákna, tak je veľmi kontaminovaný. Takže bohužiaľ tento objekt možno, že naozaj ostane len na tom papieri zachovaný. Tu je vlastne fotografia, kde ho vlastne vidno aj zo strany s tými zvláštnymi teraz neviem názvy. 8-uholníkovými oknami. Tu je opäť jedna špeciálna hala, navrhnutá Vladimírom Karfíkom, so špeciálnou betónovou, veľmi, veľmi vlastne tenkou konštrukciou tej priemyselnej strechy. Takže opäť zo strany ulice to vlastne vôbec nie je vidieť. Je to ako nízka budova, ale tieto závody často skrývajú rôzne technologické špičkové veci, ktoré sú pre nás normálnych ľudí skryté. A keďže to už nedokážeme možno že zachrániť fyzicky, nedokážeme to dobre možno odfotografovať, preto si hovorím, že by nebolo zle tieto technické veci zachytiť a publikovať, aby sa k tým nejako verejnosť dostala. To je vlastne opäť ten dnešný stav, kedy to naozaj na človeka nepôsobí tak, aby bol tým nejako ohúrený, čo je veľká škoda, lebo na tých historických fotografiách vlastne vidíme, ako tie závody mnohé naozaj vyzerali reprezentatívne, boli krásne, naozaj hovorili o tej špičkovosti tej výroby. A ten dnešný stav je hlavne asi pre tých ľudí, čo tým zaoberajú, ako veľmi smutný, ale aj často potom je veľmi ťažké presvedčiť architektov, investorov alebo ľudí, aby do toho proste vrážali nejaké financie, aby do toho investovali a zachraňovali to. Toto je fotografia z interiéru tej haly. Ja vidím aj také detaily, ako sú vôbec tako krásne urobené, čo sú títo kovové prvky na rozvod vlastne osvetlenia. Že mnohé tie detaily, tie subtilnosti tých okien, ktoré to vidíme z boku, je úžasná. A je veľká škoda, keď sa to vlastne nezachová ani na tom papieri, takže práve ja si dám takú úlohu, že tento ďalší rok chcem viacej skúmať architekta Vladimíra Karfíka a viacej objavovať práve tieto veci, ktoré sú novšie z toho priemyselného dedičstva, ale tu sú
ako jeho inú architektúru. Teraz ďalší objekt, o ktorom sa veľa hovorí, práve v súvislosti s tým, ako práve tých kreatívnych ľudí z tej Cvernovky, z tej hlavnej budovy vysťahovali, tak oni získali na dlhodobý prenájom túto stavbu na Račianskej ulici, ktorá tiež od Vladimíra Karpíka, ktorá bola projektovaná ako hlavná administratívna budova. Ale podľa toho, čo architekt Karpík písal vo svojich vlastných pamätiach, ona sa nikdy tou budovou na administratívu nestala. Ona bola vlastne od začiatku fungovala ako škola, z čoho on bol veľmi nešťastný, lebo naozaj ju projektoval ako administratívu, s tým, že dokonca tuto hore, na tej terase, bola situovaná jedáleň s úžasným výhľadom na Karpaty. Čiže naozaj to bola jedna reprezentatívna budova, krásna, ale bola aj technicky dobre riešená. Boli tam také flexibilné posuvné steny. Ako tu vidno, tieto stĺpy, to bol konštrukčný systém, bol vlastne po obvode tej stavby, potom boli dva rady vlastne na chodbe, ale umožňovalo to delenie priečiek vlastne posúvať podľa potreby. Tam vlastne ten priestor si mohli nadimenzovať, ako potrebovali v tých kanceláriách, keď to projektovali. Tu je ešte fotografia z časopisu Architektúra ČSR z 50. rokov, ten objekt pri výstavbe. A opäť, len tak v rýchlosti prebehnem, Vladimír Karpík robil aj v tomto období tiež aj obytné objekty v Dynamitke, konkrétne kolóniu Bielý kríž a kolóniu Vistu. Dokonca v tejto kolónie Bielý kríž aj býval. On tu vlastne dostal byt, ktorý si sám postavil. A tie isté objekty, on robil asi viacero typov A, B, C, D, ich nazval, tak boli použité potom aj v tej kolónii Vistra. V tej kolónii Vistri už predtým stáli objekty vlastne z druhej svetovej vojny, ale vlastne tá karpíkovská kolónia to vlastne doplnila. Záber z historického časopisu. Lebo súčasné fotografie veľká tú architektúru už nezachytia tak s tou atmosférou, takže radšej ukážem nekvalitnejší záber historický ako súčasný. A tu sú vlastne pôdorysy tých typov. Tento konkrétne je typ C a typ B. A toto už vlastne už sa prešmykávame cez rok 1950, ale ukazujem to preto, lebo Karpík opäť postavil nielen obytné objekty pre tú kolóniu, ale aj takúto školu, ktorá bola špeciálna tým, že mala také bilaterálne osvetlenie, pretože tá dispozícia tried bola dosť boli hlboké, mali štvorcový pôdorys, ako to vidno. A aby vlastne dosiahol tie ideálne svetelné podmienky, tak vytvoril vlastne osvetlenie cez takýto svetlík a potom samozrejme cez okná. Čiže opäť sme tu mali aj v tomto období zase nejakého špičkového architekta, ktorý vlastne dokázal dokázal sem priniesť vlastne nejaké nové špeciálne veci. Tu je takú informáciu, aby ste si vedeli robiť predstavu, že ako tá Dynamitka vlastne do akého veľkého územia sa rozrástla. Ten pôvodný areál tak na tom historickom plániku, čo som ukazovala, bol len takýto maličký, len bol tu. A on sa vlastne rozťahal z takéhoto obrovského územia a závod Mieru, on patril pod Dynamit Nobel, pod tú firmu, teda neskôr premenovanú na závody Juraja Dimitrova a potom Istrochem. Čiže naozaj to je firma, ktorá, alebo závod, ktorý naozaj postihol veľkú časť Bratislavy a okrem toho, že bol na kraji mesta, mimo nejakej mestskej zástavby, tak tu dnes vidíme, že je naozaj už, nechcem povedať v centre, ale už je normálne v rámci plnohodnotnej výstavby mesta. Takže potom je oveľa ťažšie aj uvažovať, ako v takýchto zmenených podmienkach vlastne postupovať. Ešte než vás pozriem na výstavu, chcem vlastne povedať, že teraz som vám vlastne ukázal takýto materiál, nazval by som ho takým ako surovým materiálom, ktorý je podkladom pre knižku, ale ide o to, že sama som si vlastne kládla také otázky, že čo v tej architektúre je pre mňa zaujímavé. Mnohé tie stavby, ktoré som ukazovala, ja som ich neobjavila, mnohí veci preto nich skúmali. Skúmali ich možno trošku z iných oblastí, skúmali väčšinou historici, aj doktorka Obuchová, aj Ludovít Halón,
ale aj tu vidím pani doktorku Šulcovú, ktorá stojí práve za mnohým zápisom týchto pamiatok za kultúrnu pamiatku a robila mnohé výskumy. Každý sa pozeral na tie stavby z iného hľadiska. A ono nikdy nie je zlé, keď sa každý máme trošku iný ten pohľad a vieme to nejako ináč zachytiť. A pre mňa je teraz dôležité práve to uvedomenie si toho širokého spektra tých stavieb, ktoré tu boli, a možno, že ani nenájsť nutne nejaké veci, čo sú nejaké najšpeciálnejšie, alebo najlepšie, alebo dokázať, že by sme mali v Bratislave niečo také originálne úplne, čo nikde inde nebolo, ale práve tým, že poukážem na všetky rôzne veci, čo tu boli, tak myslím si, že na ten komplexný obraz je to veľmi dôležité, lebo čo ja vidím ako taký problém potom aj pri tej ochrane, ktorú sme potom riešili v takejto publikácii, čo sme vydali neskôr k výstave, tak tá ochrana, je veľmi ťažko hovoriť o ochrane, ak nepoznáme to, odkiaľ sme vlastne prišli. A tá Bratislava je pre mňa špecifická tým, čo zistujem, keď to porovnám s nejakými inými mestami, práve tým, že to historické a politické prostredie tu bolo také, že tu vznikali vlastne akéby oddelené nejaké etapy. Bolo tu Rakúsko-Uhorsko, ktoré vlastne potom mnohé z toho, čo sa tu vlastne, čo tu vzniklo, to špičkové, čo tu bolo, v období Československa úplne nepokračovalo. Práve preto, že to prostredie práve Bratislavy, keďže tu boli mnohí tí továrnici a tie firmy boli práve z Budapešti alebo z Viedne, alebo tie financie vtedy práve prišli z týchto miest, tak v čase Československa opäť sme prišli ako nové podniky, nové firmy. Čiže vlastne tie okolnosti toho nedávali veľmi šancu toho naozaj tej kontinuity. A tá kontinuita je strašne dôležitá, lebo práve keď chodíme do tých krajín, čo obdivujeme tam tie technické pamiatky alebo priemyselné dedičstvo, tak je veľmi jednoduché, alebo veľmi jednoduché, jednoduchšie tú kontinuitu udržať v krajine, ktorá má na to podmienky, a dokonca keď ten priemyselník ho to založil ešte jeho pradedo a oni teraz z tej istej továrni fungujú a tu si nejako zveladujú a nejaký právnuk si z toho niečo urobí iné, že aj keď už sa výroba zruší, napríklad, že už nepokračujú vo výrobe, že ale môže tam urobiť nejakú svoju galériu, alebo vymyslím si, je to tvrdšam trošku jednoduchšie, že aj v západnej Európe majú problémy, čo s tými stavbami urobia, ale my tam máme ešte zložitejšie. A nie je to úplne tak naša chyba, alebo nie je to tým, že sme nevzdelaní, ako sa niekedy tak čítame v novinách, že to je všetko tým, že sme nejakí ako ignoranti, ale myslím si, že to súvisí práve s tým nejakým historickým a politickými okolnostiami, že jednoducho tá Bratislava v tej situácii, ako kedysi bola, že bola na tej križovatke ciest, to práve, čo ju pritiahlo tých investorov sem, že to bolo blízko tej Budapešti, Viedne, že to bolo veľmi dobré dopravné napojenie, železnice, Dunaj, ktorý vlastne opäť veľmi pomohol tomu vlastne zveľaďovaniu priemyslu. Tak táto situácia dneska je zase opäť zaujímavá pre nejakých developerov. Proste je to tak, je to možno že smutné, robí to mnohé problémy, ale tá situácia je tu nejaká. Takže pre mňa osobne, keď uvažujem, ako to chcem sprostredkovať, ako to vlastne mňa zaujíma, je vlastne o tom, že táto mesto je veľmi komplexné a čím viac ho vlastne spoznáme z tých rôznych stránok, aj tú architektúru vlastne budeme chápať ako nielen tú hodnotnú, tú vizuálne krásnu, ale možno aj tú, ktorá nie je tak vizuálne čitateľná, aspoň nie dnes, tak tým viac máme šancu naozaj pochopiť to, čo tu máme, a možno, že aj takým novým pohľadom sa pozrieť na to, čo nie je také okázalé, také krásne. Lebo naozaj, aj keď sa bavím s architektami, práve ten argument, ktorý veľká, neviem ich presvedčiť, alebo keď sa bavím aj s kamarátmi, keď sa niečo projektuje, tak práve ten problém je, že tá vizualita už toho, čo tu máme dnes, nie je taká silná. A rôzni aj filozofovi, aj psychológovia vedia, že ako zrak je veľmi dôležitý. Máme aj iné zmysly, poznanie môžeme čerpať z kníh, ale naozaj tá vizualita je v tej architektúre veľmi silná. Takže myslím si, že to poznanie aj to sprostredkovanie tých vedomostí možno cez nejakú knižku a cez tie obrázky je veľmi dôležité. Takže ja pri tom ostávam, dúfam, že aj so svojou kolegyňou, že ma to nenechá samú. A veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli. A chcem vás pozvať tieto príležitosti tiež na výstavu, ktorá je momentálne v Technickom múzeu ešte do 30. marca. Tuto v Bratislave v Múzeu dopravy. Ale od 19.4. sa sťahuje do priestorov Filozofickej fakulty Univerzity Komenského na katedru etnológie a muzeológie.
A tu by som ešte chcela povedať, možno takú pikošku zase mám. Tu je predstavený aj výskum jednej študentky etnológie, Michaly Úradničkovej, ktorá v spolupráci pod docentkou, pod vedením docentky Lôžkovej robila práve na môj podnet taký výskum medzi robotníkmi dynamitky, bývalými pracovníkmi dynamitky. Pretože ja som si uvedomila, že my tu máme takú tú peknú priemyselnú architektúru, takú tú staršiu, ktorú vlastne vizuálne tie hodnoty sa dajú odčítať, možno už iba tiež iba v knižkách, ale tá je taká považovaná, ale potom je to nejaká takéto novšie dedičstvo. A to novšie dedičstvo je práve niečím, čo na tom západe pomáha tie hodnoty zveľaďovať a o tých hodnotách vlastne hovoriť a propagovať ich. Ale u nás je toto obdobie práve spojené aj s obdobím komunizmu. Čiže vlastne tieto veci sú také ako, je tam veľa takých miest, ktoré sú také veľmi citlivé a aj také otázne. Čiže mňa tiež zaujímalo to, že kde sú tí bývalí pracovníci, ako to oni vnímali. Že, takže ona práve na tento podnet urobila takúto diplomovú prácu a úryvky z tej práce tam tiež prezentované. Ale popri tom, samozrejme, čo je dôležité, keď som na fakulte architektúry, musím spomenúť práce študentov fakulty architektúry a ich konverzie, ich príklady, ktoré vlastne tiež ukazujú na to, že to nie je o tom, že nie sú nápady, že nápady sú, on ide o to skôr, že ten vlastník nemá tú motiváciu, ale tiež ďalšia vec je, prečo nemá tú motiváciu, možno, že aj ten štát, samozrejme, tie ďalšie vplyvy, že nie sú tak nápomocní. Ako tam, keď som spomínala tie priemyselné zákony, ktoré vlastne umožňovali tým priemyselníkom stavať a nemali tie veci zdaňované, tak dnes možno na to, aby sme si niečo chránili, tak treba naozaj tú podporu z viacerých strán. Že nie je možné vlastne to zhodiť iba na niekoho, že to niekoho vina. Takže ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem. A pozvem vás na výstavu a pokiaľ máte nejaké otázky, tak rada zodpoviem.